Skvelé, takže dneska je sobota a po dlhom čase, po 2 rokoch som vlastne v týchto priestoroch, nachádzam sa v Hubiciach, je to vlastne stará škola, tak sa volá tá reštaurácia, ktorá má vo svojom, vlastne má taký areál, kde je aj taká pekná záhrada, po ktorej sa momentálne prechádzam, takže pokiaľ by tu bola svadba, tak kľudne by tu mohol byť aj svadobný obrad. No dneska robím narodennú party, 50-ku. Takže oldies music, to bude celú noc a nejaké ľudovečky, takže verím, že sa spolu dobre zabavíme a party dopadne na 1, tak ako čakám. Držme si palce. Túlam sa sám, mesto uspí, doma ma čakáš, tak málo, no mne to stačí.